veľmi rýchly návod, ako zaregistrovať firmu. Uh, nie, nebojte sa. Naozaj vám to veľmi pomôže a ten proces je zjednodušený. Teraz som to urobila asi trikrát za sebou tento mesiac, takže chcem povedať, že naozaj to funguje, ide to, nie je to komplikované. Ale treba postupovať tak, ako vám poviem, aby ste si to zjednodušili a nezbláznili sa z papierovania. A ešte si vedome, prečo je dobré mať e, registrovanú firmu. V prvom rade e, veľa, veľa vašich klientov e, majú firmy. V tieto firmy si môžu dať e, tento nákup do nákladov, čiže nebudú o tom potom premýšľať, že aké je to pre nich veľmi drev ale tento náklad uvidia vo svojej firme. Pravda, že musia spĺňať podmienky a potrebujú mať faktúru na svoju firmu. A ako to sa dá, aby, aby sme sa z toho nezbláznili, tak poďme krok po kroku. V prvom rade ideme otvoriť účet ako veľkoobchodnému zákazníkovi pozor, áno, je to možné, firma môže byť veľký obchodný zákazník, to znamená, že si nakupuje len pre svoju spotrebu a nebude pokračovať ďalej. Hej, čiže ideme takto zjednodušene urobiť, ako zaregistrovať túto firmu. Takže, bod číslo 1. Zaregistrujeme majiteľa alebo konateľa tejto firmy ako fyzickú osobu. Do údajov dáme všetky informácie, ktoré sa zhodujú s výpisom z obchodného registra jeho firmy. Čiže ne, nedávam ako meno tú firmu, ale dávam meno konateľa alebo človeka, ktorý je zodpovedný alebo môže konať za spoločnosť a plus adresu, ktorá sa totálne zhoduje s výpisom z obchodného registra. Telefón a e-mail idú na, túto, na toho človeka. Dobre? Normálne ho zaregistrujem veľmi rýchlo a ľahko cez našu kanceláriu alebo cez link. Proste, každý to dokáže. Čo je veľmi dôležité, je, že ten človek už má pridelené ID a má pridelené heslo ku svojmu účtu. No a vy teraz máte 7 dní na to, pozor, poviem prečo 7 dní, lebo je to ešte jednoduchšie, keď to urobíte do 7 dní, aby ste mu zmenili ten jeho účet na účet firmy. A ako to urobíme? Poďte sa pozrieť. Vyplníte tlačivo Wholesale Customer Sign Up EU. Hej, vidíte to, ktoré máte pred sebou. A vyplníte len krok číslo 3, kde dáte všetky údaje presne zhodujúce sa s tým človekom, ktorý si otvoril účet. To znamená, napíšete jeho meno a rovno tu už napíšete aj ID, ktoré mal pridelené, napíšete presne tú adresu, ktorá sa zhoduje s adresou firmy, napíšete e-mail, telefónne číslo, pozor, doplňte aj jeho dátum narodenia, potrebujete jeho podpis a dátum, kedy sa to urobilo, hovorím, že do 7 dní, to je veľmi dôležité, plus ešte potrebujete podpísať aj zadnú stranu. Dobre, čiže aj tu potrebujeme ten istý podpis, ako je vlastne na tejto prvej strane. Bod číslo 2. Vyplníte toto tlačivo, ktoré sa volá Veľkopodný zákazník firemný dodatok. Tu sa vyplní názov už spoločnosti, tá adresa, ktorá je presne taká istá ako na tom papieri predtým v kroku 3, ID, číslo spoločnosti, to znamená IČO spoločnosti, ič DPH, to znamená, je to aj pre firmu, ktorá je placa DPH, alebo ktorá je aj neplaca DPH. Napíšete, keď je to ič DPH, SK, neviem čo, alebo potom je to iba e, dič a napíšete to bez SK. Potom tu napíšete to meno toho opravneného zástupcu, ktorý je presne ten istý ako v tom kroku 3, teda na koho je už otvorený účet a tu opäť máte jeho podpis a dátum. Plus Prikladáte výpis z obchodného registra, nájdete si ho na internete ako www.orsr.sk, vyhľadáte si ho podľa toho, či je to SRO, hej, alebo podľa názvu, hej, napíšete názov tej spoločnosti, vyťahnete si to, um, uložíte si to ako PDF, máte to ak je váš klient aj zároveň pláca DPH. My vieme, že doteraz bolo treba vždy tú rúžovú kartičku, bolo to nekonečné, pretože tí ľudia to nevedia nájsť, ale doteraz akceptuje aj potvrdenie z tejto stránky. Ako vidíte, je to Zadajte si do Google, hľadajte tento VS, VAT number validation, dá sa tam proste, dáte tu, že je to Slovenská republika. Potvrdíte, verifikovať a ako náhle sa vám tu objaví, že áno, číslo je platné, tak uložíte si presne v snímku tejto obrazovky a máte to, čo potrebujete. Ak nestihnete toto všetko urobiť do 7 dní, tak budete potrebovať ešte plus jedno toto tlačivo. Ja dúfam, že to stihnete, lebo zase to je navyše. Ale keby sa tak stalo, tak potrebujete ešte tlačivo Account Transfer Request, vypíšete ho. Vypíšte. Čiže transferor je vlastne on ako fyzická osoba, je to jeho ID, jeho meno. Transfery je to isté ID, -čko. je tam meno tej spoločnosti, ktorú budeme zaregistrovať a owner je na to isté meno tej istej fyzickej osoby. Začiarknete tu option 2, to znamená, že ten, kto vlastní ten, tú firmu, ide premeniť svoj účet na, na účet spoločnosti. Dole sa to podpíše, rovnaký je ten transferor, aj transfery a dátumy. Hej. To je všetko. Takže takto je to jednoduché. Ako? Zoberte si. E, máme placu DPH alebo neplacu DPH a jedná sa o účet veľkoobchodného zákazníka. To znamená toho, kto používa e, esenciálne oleje pre svoju spotrebu, nie na ďalšie posúvanie, ďalší predaj. Dobre? Čiže tak je to zjednodušené. V prvom kroku otvárate účet na človeka, ktorý je vlastníkom tej firmy, dáte tam aj presne tie isté údaje, otvoríte účet ako platba prevodom, lebo ešte nemá vystavenú faktúru na svoju firmu, aby to mal v poriadku v účtovnícke. Vyplníte všetky doklady, ktoré je potrebné urobiť následne po otvorení účtu, ako som vám to ukázala. Čiže keď je to platca DPH, tak potrebujete zmluvu, dodatok, výpis obchodného registra, potvrdenie o tom, že ich DPH je platné, ak je to nepláca DPH, len zmluvu, dodatok a výpis obchodného registra. Ak by ste to nestili do 7 dní, budete potrebovať vyplnené ešte tlačivo Account Transfer Request s zakčerknutím možnosti 2. Podpísané, všetko naskenované. Zasilate na zákaznícky servis To znamená, že oni to dostanú, trvá to približne 2 dní, a až 3 dní, čo je výhoda, že klient má prístup do svojho účtu, teda má doň heslo, čaká na to, kedy mu zákaznícky servis pošle faktúru, kde už bude uvedená jeho firma, tu môže zaplatiť a už sa normálne dostane do svojho účtu. Takže je to takto jednoduché. Ja verím, že sa vám bude takýmto spôsobom dariť registrovať viac firiem, ktoré si to môžu dať do nákladov a budete mať takto naozaj veselých, spokojných, šťastných zákazníkov. Ahojte!